Dobrý deň všetkým prajem. Máme 7. októbra, trochu sichravé počasie, ale tak je to ideálne pre cvičenie z operačných systémov. Máme tretie cvičenie, ideme rozprávať o druhom labe, čo je syscall systémové volania. Boli tam dokopy dve úlohy. Prvú som urobil, čo bolo sys-trace a druhá pre vás zostala sys-info. Takže ak by ste mali nejaké otázky k týmto úlohám, tak pokojne sa môžete teraz pýtať. Ja sa chcem opýtať, ja som teda pracujem na tom sys-infe. A vy istej tam nám povedali, že inšpirujete sa tým files.c. A tam sa deje niečo také, že z jednej funkcie sa volá funkcia, ktorá je nejaká, že file stat, ak sa nemýlim. To bude to systémové volanie. A tam som mierne zmetená z toho, že tam potrebujem ten pointer na file. A teda ja nemám pointer na file, lebo v sysinfe nerobím so súbormi, takže pointer na file nedáva zmysel. A tak sa chcem opýtať, že čo tam mám použiť ja. Neviem teda, či som sa vtedy dobre vyjadril, že či som myslel tento file C, ale ja som myslel sysfile.c. Tam sú systémové volania. Áno. Keby sme pozreli... Teda išla som podľa návodu, len som si možno zle zapamätala. Sysfile.c. A je tam aj fstat, ale vlastne išlo tam o to... išlo tam čisto iba o ten copy out, myslím. V tomto prípade. Aha, čiže, dobre, čiže to je tá hlavná... Áno, to je tá hlavná vec. A pozrite sa, ako na to... Sysinfo musí skopírovať štruktúru struct sysinfo do užívateľského priestoru. Pozrite sa, ako na to v funkciách sysfstat. Čiže ide tam o to hlavne, že ako sa skopíruje tá štruktúra. Čiže ani to v tom fstate nie je, je to vo file state a tam sa používa presne ten copy out, takže ide vlastne viac menej o tento riadok. A funkcia copy out, ako potom tu som ešte pridal túto vetu do toho cvika, že kopíruje informácie alebo kopíruje pamäť z jadra, čiže z virtuálneho priestoru kernelu, do užívateľského priestoru. Čiže nakopíruje to na tú korektnú fyzickú adresu, ale aby vedelo to jadro, že kde sa nachádza ten adresný priestor užívateľského procesu, teda na ktorú fyzickú adresu to má nakopírovať, tak musí to jadro zistiť podľa tabuľky stránok, musí si tú tabuľku stránok prejsť a preložiť tú adresu pomocou tej tabuľky stránok. Čiže v tom copyoute tam vchádza ten page table, podľa ktorého sa určí, že aká je to tá adresa. Potom je tam, skúsme si to takto pozrieť priamo v tej copyout. Potom je tam destination virtual address, čiže to je tá virtuálna adresa v užívateľskom priestore. A zdrojová adresa, čiže to je adresa u nás v jadre a potom dĺžka tam ide. A čiže tu vlastne môžete aj vidieť, že čo to ono robí. Najskôr si zaokrúhli tú virtuálnu adresu nadol, aby vedelo nájsť potom tú danú stránku, kde sa tá adresa nachádza, a použije funkciu walk.addr, kde vlastne ručne prejde tú tabuľku stránok a nájde tú adresu VA0. A tam sa volá tá funkcia walk, s ktorou sme včera trochu pracovali. Čiže áno. Čisto tam ide o ten copy out. Ďakujem. Páči sa. Ešte som mala kedysi jednu otázku, ale už som stihla zabudnúť. No tak ešte môžeme chvíľu počkať, možno si spomeniete. Nie, však ja si to otvorím a dám na to dobu. Zatiaľ, ak neviem, či niekto prišiel medzičasom, zdá sa mi, že ten počet sa nezmenil, ale ak niekomu vyvstala otázka,
z toho, čo sme hovorili, tak môžete sa pýtať. Ja som sa chcel opýtať v tých funkciách calloc a freeme, tak niečo. Sme museli používať acquire aj release, alebo sa to dalo nejak aj inak? Vlastne nproc aj, nie, vlastne freeman aj tak, v tom calloc freeman. Mm-hmm. Či sme museli použiť ten acquire release, alebo sa to dalo aj nejak inak? Myslím, že včera sa niečo písalo k tomu na Discorde. Už neviem, že aká bola z toho... aký bol z toho konsenzus, ale nie je to v tom zadaní, takže to nejako vyslovene nevyžadujeme. Čo sa týka korektnosti, tak ak chcete pracovať s tým zreťazeným zoznamom KMM Freelist, tak vždy, keď s ním pracujete alebo prechádzate jeho položky, tak by ten zámok mal byť zamknutý, ako to tu je, hej? Čiže je tam ten acquire a potom, keď s ním prestane tá funkcia robiť, tak je tam ten release. Neviem teraz, lebo pýtate sa ako v zmysle tej funkcie calloc, neviem, či ste v nej niečo upravovali alebo niekde mimo, ale vždy platí teda, že ten zámok by mal byť zamknutý počas tej práce s tým listom, ale keďže zámky budú neskôr preberané, tak to nie je ani spomenuté v tom zadaní, ani sa to nevyžaduje a myslím, že v tom testovacom respektíve v tom teste nenastane taký prípad, kde by pristupovalo viacero procesov k tomu listu a nastala by nejaké porušenie integrity toho zoznamu. Čiže aj keď to dáte bez toho, tak to bude fungovať, ale nie je to korektné. To si treba k tomu zapamätať. A taktiež, že to nebudeme vyžadovať na tom počas tej kontroly. Ale... Dobre, áno? Pretože ja som to použil v tých funkciách nproc aj freeman, tak iba, že či je to nad rámec, alebo... No, to je dobre. Povedal by som to tak, že to ani nie je nad rámec, ale je to dobre, tak ako by to malo byť. Možno z toho hľadiska nášho je to nad rámec, keďže to nebolo v zadaní, ale ja by som to tak nazval, že je to dobre. Dobre. A ešte som sa chcel opýtať, že v tej prvej úlohe som musel meniť tú čas na ten timeout, tak to je skrze pomalého počítaču, alebo kde je chyba? To je buď kvôli pomalému počítaču, alebo že máte málo jadier nastavených na VirtualBoxe. Myslím, že pre napríklad teraz, čo bude ten tretí lap, tak tam treba mať minimálne 3 jadra, aby to nejako plynule zbehlo. Takže buď máte málo jadier, alebo máte pomalší procesor. Keď to my budeme kontrolovať, tak aspoň mne by to malo ísť dobre. S rýchlosťou by nemal byť žiadny problém, ale to je potom taká lokálna zmena u vás, že tam to timeoutuje. Aha, moment, to sa pušuje, nie? Ja som to podľa mňa pušila aj s tou zmenou času, teda aby som to vysvetlila, ja som to pušila z mobilu a dalo mi to, že 109 sekúnd, takže tam mám 120 nastavených. Áno. Kto dá viac? Ako... Ale mám ok zase. Áno, myslím, že timeout v tomto prípade neznamená chybu, aj keď to zvýšite. Čiže... Ja to mám dobre, som išla podľa vás a v podstate okrem timeoutu, keď som si to pustila sama, to zbehlo dobre a povedalo, že všetky testy v poriadku, len keď som to spustila cez nich, tak oni to nejak nezvládli. No tak ale je to vírus veľká v mobile, čo by sme chceli. Áno, jednoznačne, čiže to je, tam je to pomalšie. A teraz iným spôsobom sa tých testov netreba dotýkať. A nechcem dobre rozprávať k tomu viac. Dobre. Súhlasím. A takže do toho budúceho labu by som si mal, lebo počítač by som mal mať dosť rýchly,
tak si mám v tej virtuálke nastaviť nejak tie jadra alebo niečo? Hej, áno, áno, tri jadra minimálne, ja mám, ja tam mám 8 nastavených, to je no, trochu overkill, ale, ale funguje, funguje to. Myslím, že tie tri sú, sú ideálne. A keď máte ako procesor, neviem, posledných 5-6 rokov, tak podľa mňa by to malo ísť. Ja som na starom laptope mal už starší procesor, tam mi to tiež išlo pomaly, čiže tam som musel zvýšiť ten timeout. Ale myslím, že to bolo až v treťom cvičení. Ale vo všeobecnosti, hej, s novšími zariadeniami, pokiaľ to nie je nejaké, pokiaľ je to vyslovene, že počítač alebo laptop, tak tam by nemal byť problém. Keď je to niečo iné, tak tam treba potom ten timeout zvýšiť. Dobre, ďakujem. Páči sa. A predsa, ale to bude k tomu, čo sa Branislav pýtal, tam som sa ešte nedostala. S tým Kalok, tam v podstate nám ide o to, že treba zistiť, koľko je voľnej pamäte, ak tomu rozumiem správne. Čiže my máme nejaký zázrak, príde do Kaloku, ja som sa tomu ešte nevedovala, takže ešte neviem presne čo, som o odstavec vyššie. Čo tam s tým Kalokom, prosím, máme urobiť? Skôr objasnenie zadania sa pýtam, lebo som sa síce raz alebo dvakrát čítala, aha, ale ešte som sa nejak neúplne uchopila. Nevítam sa na vyriešenie úlohy. Jasné. Ono sa to dá riešiť viacerými spôsobmi. Môžete, lebo no, ide nám o to, aby sme zistili, že koľko je voľnej pamäte v systéme. A voľná pamäť v systéme sa ukladá, a ako som včera spomínal, na zreťazený zoznam free list. A tam sú stránky, ktoré sú voľné. Čiže ten počet voľnej pamäte, množstvo voľnej pamäte bude vždy násobok stránky, je nejaký násobok 4096. No a keď dá sa to... Ako také dve základné spôsoby riešenia sú, jeden je, že si prejdete ten list a spočítate, koľko je tam tých stránok. To je také riešenie, ktoré možno pri veľa volaniach nie je až také efektívne, ale je validné. A potom druhé riešenie je, že budete ako keby trackovať volania funkcií Kalok a Kfree, lebo Kalok vždy alokuje stránku, to znamená vždy jednu, hej, je to tu dokonca aj v dokumentácii napísané. Čiže keď sa zavolá Kalok, tak vlastne jedna stránka, o jednu stránku je menej a keď sa zavolá Kfree, tak jedna stránka pribudla. Takže v tých funkciách môžete upravovať nejaké počítadlo, ktoré potom budete zase vrácať pri tom volaní sysinfo. Respektíve get free, alebo ako si to nazviete. Toto nie je spomenuté. No to sú také dve základné riešenia. Hej. Čiže jedno sa môže dotknúť tých funkcií, nielen Kalog, ale aj Kfree. A druhé riešenie sa môže dotknúť toho free listu. Možno ešte nejaké iné sú, ale... Hej, to sú také dve základné. Takže preto sa spomínal tu ten Kalog. Ďakujem, rozumiem. Tak niečo nám došlo. Prečo keď systémová funkcia vracia stránku, tak OS nevie pristupovať k userovej pamäti? Musím nad tým zamyslieť. Keď systémová funkcia vracia stránku, tak OS nevie pristupovať k userovej pamäti. Pýtate sa asi na tie, napríklad na ten sysfstat alebo niečo také? To ste odpovedali áno ešte predtým, ako som dopovedal tú otázku moju. Čiže asi na to sa pýtate. No dobre. Takže poďme na stránkovanie. Vracia stránku. No, lebo teraz mieša sa tam viacej veci. Virtuálna pamäť, stránkovanie, to je spolu spojené.
Asi najlepšie urobíme, keď si to pozrieme na tom diagrame. Teraz neviem, kde ho budem mať rýchlejšie. Asi ešte zostal v tej virtuálke tu otvorený z minula. Čiže otázka bola, že prečo nevie pristúpiť jadro k stránkam užívateľského procesu. No, on vie pristúpiť k tým stránkam, ale nemôže ich pristúpiť pomocou adres, ktoré používa užívateľský proces. Čiže to znamená, ja sa ešte idem prepnúť, alebo si idem preložiť to okno, nech to môžem sledovať vedľa. Čiže tá základná vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že vlastne zoberte si napríklad virtuálnu adresu, dajme tomu, že 1000 hexadecimálne. No a teraz virtuálna adresa 1000 v adresnom priestore jadra je niekde tu a tam nie je nič namapované. A virtuálna adresa 1000 v priestore užívateľského procesu, a to je iba jeden proces, každý proces má svoju vlastnú, tak dajme tomu, že 1000 je niekde tu, že je to nejaký veľký program a 1000 je tu. A tu zase je niečo namapované a ukazuje to niekde do rámky. No, ja si pozerám, že či by som mohol to aj nakresliť. Že tu máme niekde tú adresu 1000 a je tam nejaká stránka. Hej. 1000. No a tá stránka, teda no, tu nie je žiadna stránka. Čiže mapovanie neexistuje. A zase tu by sme mali nejakú stránku namapovanú. Zase je to 1000. No a tá stránka teda niekde existuje vo fyzickej rámke, čiže to by sme napríklad dali niekde sem. To je vrch a spodok by bol niekde takto. Kreslím to myšou teraz aj. No a teraz odpoveď na tú otázku, že prečo nemôže operačný systém pristúpiť k užívateľskej pamäti, je tá, že tak OK, no užívateľský proces môže povedať, že tuto na adrese 1000 mám nejaký buffer, niečo mi tam zapíš, ale ak by jadro pristúpilo k tej adrese 1000, k tomu smerníku, tak by sa nikam nedostalo, lebo to nikde neexistuje. Nastal by výpadok stránky, a potom kernel trap, pretože nemáme ešte urobené handlovanie výpadkov stránok. Naproti tomu v užívateľskom priestore tá adresa je niekde namapovaná v tej rámke a užívateľský proces k tomu vie pristúpiť, pretože vtedy v registri SATP sa nachádza adresa tabuľky stránok pre ten daný proces. A tabuľka stránok vždy určuje ten adresný priestor toho procesu. No aby mohlo jadro pristúpiť k tej danej stránke, tak potrebuje si najskôr prepočítať podľa tabuľky stránok toho užívateľského procesu, že kde sa nachádza tá adresa, a potom k tomu pristúpiť priamo pomocou fyzickej adresy, pretože jadro má namapovaný fyzický priestor rámky práve kvôli tomuto, aby mohol aj priamo na fyzickú adresu pristupovať. Lenže on nepristupuje priamo na fyzickú adresu, tiež keď pristupí k tejto nejakej adrese, ktorá je 8000 dačo, hej, neviem, nejaké čísla tam sú, tak on musí vždy stále prejsť cez to stránkovanie, ale zhodou okolností je to stránkovanie tak nastavené, že sa to rovná tej fyzickej adrese. Kolega sa pýta, že čiže jadro nemá SATP usera. SATP register sa nerovná SATP usera, teda tabuľka stránok nie je tá istá, ale
Kernel si vie vyťahnuť tú tabuľku stránok a vie to ručne prepočítať tie adresy. A to sa práve robí v tej funkcii walk. Preto aj tá funkcia copyout musí dostať ten page table, aby mohla potom prepočítať tie adresy. Čiže aj jadro má tabuľku stránok niekde uloženú, aj proces má tabuľku stránok niekde uloženú, ale keď práve sa vykonáva kód jadra, tak v registri SATP je uložená tabuľka stránok jadra. Keď sa vykonáva proces, tak v registri SATP je uložená tabuľka stránok užívateľského procesu. Ono sa to vždy mení podľa toho, že ktorý program sa vykonáva. Ale k tomu, ako sa to mení, sa dostaneme neskôr. No. Som to zmazal. Nejaké ešte doplňujúce otázky, ak sú k tomu. Neviem, či som to dostatočne vysvetlil. Tak na budúce. Ako, tam som tým myslel, že sa dostaneme k tomu, že ako sa to vymieňa. Ale ten preklad adres už by ste mohli aspoň nejako začínať chápať alebo rozumieť teda, že od čoho to závisí. Že to závisí od tej tabuľky stránok a tá tabuľka stránok sa prechádza podľa virtuálnej adresy. Vo virtuálnej adrese sa nachádzajú indexy do tých jednotlivých tabuliek. Celkovo musíme prejsť cez 3 tabuľky, aby sme sa dostali k fyzickej adrese. Respektíve áno, k tej konečnej stránke, v ktorej sa nachádzajú dáta. Taká pracovná otázka. Aha. Koľko asi trvá tá tabuľka stránok, teda to tretie cvičenie, že či ak ešte robím druhé, či už som strašne pozadu, mám začať robiť tretie, alebo či to ešte mám šancu stihnúť? Podľa mňa to tretie nie je až také strašné, lebo len predsa tie prvé dve úlohy sú ľahké. Podľa mňa to tretie cvičenie sa dá do nejakých možno 3 hodín napísať. Že každá úloha hodinu. Aj viem, to je taký hrubý odhad. Nech povie pán prednášajúci, ak tu je, že koľko si dobre, čiže ja si to mám dať krát 7, ako pri jednom kolegovi, aj? Že keď on povie, že to má za týždeň, tak ja 7 týždňov a ešte stále to nemám. Uh-huh. To je, no, zase krát 7, podľa mňa to je príliš extrémne. No tu máme odpoveď od pána prednášajúceho. 15 minút mu to trvalo, čiže no, ja som to asi dobre prepočítal. Že za také 3 hodiny potom by to mohlo. No tak to hádam, zvládnem. Dúfam. Ak tam ešte započítame, že ja som vlastne urobil skoro celú ten page access. A tam vlastne bolo treba iba dokontrolovať tie vstupné argumenty. Ale to je vlastne, hej. Potom ešte treba dopísať tie signatúry systémových volaní, to je na tomto najotravnejšie, lebo tam treba do veľa súborov napísať aj do toho perlového skriptu, čísel systémového volania a potom ešte niekoľko všelijakých signatúr do viacerých súborov, takže to zaberie najviac času asi. No. Ako komu, ale je to také pracné. Ďakujem. Keď mi Sisyfo trvalo 3 hodiny, tak asi toto mi bude treba 9. No, neviem, či až tak úplne. Lebo aj ako získavate viacej skúsenosti s tým, tak ten čas potom sa bude postupne aj skracovať. Že možno by som to trošku nedal až taký vysoký odhad, ale však na to je tam potom aj ten súbor time.txt, to tam treba zapísať. Môžeme potom z toho takú štatistiku urobiť. Ešte predsa otázka k Sisyfu, spomenula som si, to bolo to, čo som sa chcela pýtať. Mm-hmm. To Sisyfu má byť volateľné od usera. To znamená, no, že v userovi sa musí niečo diať. To vlastne to, čo sme v Tracy mali napísané, nie? No.
Sysinfe to nemáme napísané. A čo približne sa má diať v userovi? A čo sa má diať v userovi? Skúste to ešte nejako približiť, aby som vedel, že o čo konkrétne ide. Ide o tie signatúry funkcií, alebo o nejakú... O tie... No, máme funkciu, že sysinfo, ktorá je v user.h, či kde, niekde v userovi proste je aj header a niekde v userovi je potom samotná funkcia, ktorá sa volá, že sysinfo.c. Uh-huh. A čo má byť v tej sysinfo.c vlastne? Odhadujem, že by tam mal byť výpis, ale pri tom výpis sa dá urobiť aj v samotnej kernelovej tej časti. Kernel lomené syscall je to, alebo teraz klamem, nie, niečo iné. Sysproc. Sysproc, áno. Hej, tam bude implementácia toho systémového volania. Ale o čo vlastne ide, že neexistuje užívateľský program... sysinfo, existuje iba sysinfo test. Skúsme si to pozrieť na tom trace, lebo tam zhodou okolností existoval trace. Ale čo ten trace vlastne robil, bolo volá to systémové volanie trace, alebo to tu ja nevidím. Na 17. riadku v ifku. Už som sa zľakol, že to tam nie je. Čiže ten trace vlastne, to bol iba taký ako wrapper pre komandy, že on zavolá to systémové volanie, lebo to je niečo ako v tej unixáckej filozofii. Že používateľ je bytosť nešikovná a píše blbosti, tak to treba uifovať. No, napríklad aj tak, ale zoberte si, že teraz máte nejaký program, a ktorý chcete traceovať. A keby sme nemali tento pomocný program trace, a keby exec nefungoval takým spôsobom, akým funguje, a myslím si, že ani fork, tak vlastne museli by ste upraviť ten program vyslovene, aby ste mohli traceovať. Hej, čiže napríklad teraz by som chcel traceovať túto prehliadač Firefox. A keby nebol na Linuxe program strace, alebo no, keď sme to robili na XV6, tak musel by som vyslovene upraviť zdrojový kód toho Firefoxu a pridať tam na začiatku niekde to volanie trace, aby som to mohol odsledovať. No ale výhoda práve toho, že máme samostatný ten program trace, tak je to, že ten program trace nastaví tú masku, zavolá to systémové volanie a potom exekne už ten program, ktorý skutočne chcem. Čiže nebolo nutné upravovať ten program, ktorý chcem traceovať, urobil som to pomocou druhého programu, ktorý potom vyvolá ten exec. Takže to je tiež jedno použitie toho execu v súlade s traceom, že nejaké takéto veci sa dajú robiť. Čiže preto tam existoval ten trace, že iba taký pomocný program, ale ten sysinfo viac menej ten sysinfo má trošku inú funkcionalitu, lebo ten, v tom trace išlo o to, že tam aj niečo vypisoval, ale v tomto sysinfo tam ide o to, že zavolám to a systém mi povie, že aké sú informácie. Takže taký program by mohol byť, no však typicky nejaký vo Windowse Task Manager alebo Process Explorer alebo v Linuxe HTOP, hej, niečo, čo mi zisťuje, čo sa v systéme deje. Tuto v tej XV6 je taká okresaná verzia, ktorá hovorí iba o počte procesov a o voľnej pamäti. Ale preto vlastne nie je ten program sysinfo samostatný, lebo no, to by ste si museli napísať, ale nie je to dôležité, lebo je tu ten sysinfo test a tento vlastne testuje. Čiže odpoveďou je, alebo teda neviem, možno som už aj odpovedal, ale základom je, že netreba žiadny program sysinfo, je tam sysinfo test, ktorý to testuje, čiže zavolá tú funkciu, teda systémové volanie sysinfo v určitých veľmi špeciálnych krajných prípadoch. A tie krajné prípady vlastne máte tu, že sa pokusí, myslím, že je tu určite test, že alokuje úplne celú pamäť, aby bola nulová. Neviem, či aj nejakým spôsobom nebude forkovať, aby sa všetky procesy minuli. Možno to tu robí, nevidím. Je tu fork, ale nie je v cykle. Asi iba porovná počet procesov pred tým a počet procesov potom, že či sa zmenilo jednotku.
Takže na toto bude. Aha, ďakujem, tak to je dôležité zistenie, že sysinfo.cz netreba. Viete čo, ja by som mal otázku na sysk v súbore syskal.cz. Akože je tam napísané komentár, že čo to asi robí, ale je tam jedna funkcia, ktorú budeme využívať aj v tom druhom zadaní. A kľudne si to otvorte, to bude asi najlepšie, áno, áno. A volá sa argaddr, to je s tým pointerom. Chcel som sa opýtať, že vlastne čo je ten int n? To je vlastne nejaký file descriptor, alebo to je nejaký, akože to má byť nejaký vstup, ako napríklad boli tie pipy 0 a 1, akože 0 vstup a 1 výstup, alebo čo to vlastne znamená to enko? No, lebo používa sa tam aj ten, pardon, používa sa tam ten arg raw, a to by ste nám tiež mali inak vysvetliť, lebo toto som úplne, toto arg raw, to je ešte väčší guláš ako ten argaddr. Všetky tieto arg využívajú ten arg raw, takže to bude asi niečo podstatné. Presne tak. Čiže keď náhodou neviete nájsť tú dokumentáciu k tomu argumentu a vidno, že sú tam tri riadky, ale nič tam nepíše o tom, že čo je to N alebo čo je to IP, tak je dobre pozrieť potom tú funkciu, do ktorej tie argumenty vchádzajú. Vidíme, že to N-ko ide priamo do toho arg raw, tak sa poďme do toho pozrieť. Aj v tomto prípade tu nie je dokumentácia, takže nie je to ideálne, ale keď trošku poprehľadávate ten súbor, tak potom nájdete, že napríklad arg int to má okomentované. Píšu tam, že získaj NT 32-bitový argument systémového volania. Takže to N-ko je čisto iba index systémové, index argumentu systémového volania, čo znamená, ak si pozrieme ten arg raw, čiže to je tá základná funkcia, ktorú volajú úplne všetky tieto iné funkcie. A čo tá funkcia robí, je, že pozrie sa na hodnotu toho n-ka a potom podľa toho, ktoré číslo to je, tak z toho registra uloženého v trap frame to číslo zoberie. Je tu dohodnutý určitý spôsob prevzatia argumentov systémových volaní, pričom ten spôsob, ako sa to robí, alebo tá dohoda je, že tých argumentov môže byť v tomto prípade 6. A úplne prvý argument sa dáva do registra A0, posledný argument, 6, sa dáva do registra A5. No a to sa robí ešte v užívateľskom priestore a keď užívateľský program zavolá inštrukciu e-call, tak sa vyvolá prerušenie, následne je potom stav toho procesu uložený, respektíve stav registrov uložený do trap frameu a my si odtiaľ vieme vytiahnuť tieto registre. Takže enko je poradie argumentu systémového volania a vidíme tu priamo aj ako sa to vyťahuje z toho trap frameu, pričom trap frame je, myslím, že o tom ešte bude neskôr hovorené asi aj vlastne na budúcej prednáške, ale je to akýsi stav procesu, v akom bol pri prerušení, pričom jeden ten druh prerušenia je aj systémové volanie. Čiže to je tá arg raw, ono to vráti ten argument, keď to je nejaké iné číslo, tak to spanikári a vráti minus jednotku. A myslím, že keď spanikári systém, tak potom odtiaľ už nie je úniku, takže to je viac menej zbytočné potom, ale no to je teraz jedno pre nás. Ten arg raw vyťahne iba ten daný argument. A potom všetky tie funkcie teda sledujú to isté. Ono,
vidieť vlastne, že ten argint je úplne taký istý ako arg addr. Mali tam taký zámysel alebo majú taký zámysel, že keď sa preberá napríklad nejaká adresa, tak tá funkcia ešte môže urobiť nejaké ďalšie kontroly, že či tá adresa potom skutočne platí alebo patrí tomu užívateľskému procesu, že či je v jeho adresnom priestore. Ale tu vidíme, že funkcie copy in a copy out to robia. Takže teraz nie som si istý, či je to nejaký pozostatok, že tu tá kontrola kedysi bola, alebo sa to tam plánuje niekedy dodať. Ale z toho dôvodu je to vlastne tá funkcia rovnaká, ale na iný účel. Čiže ten argint by ste mali používať, keď preberáte z užívateľského priestoru nejaké čisto nejaké číslo, čo nie je žiadny smerník, arg addr, keď preberáte nejakú adresu z užívateľského procesu. A neviem, či potom aj tie ostatné funkcie treba prebrať, arg str, ten zase preberá reťazec, čiže tam má aj zároveň veľkosť toho buffera, do ktorého sa to zapisuje. No a to sú asi potom všetky tie funkcie. Ešte potom sú tam tie pomocné fetch str a fetch addr. Jasné. A chcel som sa ešte opýtať, čo sa týka týchto vstupov, čo idú do tých arg, blabla. Jaký majú vlastne význam to 0, 1, 2, 3, akože je to tam, akože v tých registroch je to nejak tam niečo špeciálne, že ako to máme rozlišovať, pretože väčšinou sa využíva 0, už videl som aj, že sa využívala napríklad pri sys mknot, tam sa využíva arg int 1 a 2. A aký to má vlastne význam? No, čo si vlastne z toho máme zobrať, alebo ako si to máme predstaviť? Je to poradie argumentu v systémovom volaní. Čiže keď máte systémové volanie nejaké, napríklad zoberme si nejaké ktoré tam toho má viac. Čiže napríklad, to nie sú systémové volania, napríklad mknode, hej, to má 3 argumenty. Takže tento prvý znak, ten má index 0, tento druhý, ten má index 1 a tento tretí, ten má index 2. Hej, čiže aby ste pristúpili z jadra k týmto argumentom, tak použijete 0, k ďalšiemu jednotku a potom dvojku. Čiže poradie. OK. Takže vlastne to je vlastne index tých argumentov vo funkcii. No, áno, argumentov toho volania. Ja aj takto, OK. Dobre, toto som si... Dobre, toto je celkom dobre vedieť. To no, tak jednoznačne. OK, dobre, ďaká. Páči sa. No, tak OK, takže prakticky ja sa môžem opýtať niečo na kód, hej? Ak mi nefungoval, tak sa môžem na to opýtať a vy mi poradíte, hej? No. Nie je to také, že... OK, dobre, tak to využijem. Môžete možno aj nazdieľať obrazovku, ak teda... Ale potom môžu iní si skopírovať kód, tak neviem, že či to chcete urobiť, ale... No, akože... Ja som to napríklad včera riešil s pánom cvičiacim, som riešil, čo sa týka počet procesov, pretože ja som to chcel robiť cez while a posúvať pointer, ale pán Cvičia si povedal, že to nie je úplne dobrý nápad, že je to dobré, lebo lepšie to robiť cez for cyklus. A keďže for cyklus potrebujem mať nejaké, dajme tomu pole, dajme tomu mohol by som si vytvoriť štruktúru proc a akože dať si ten pointer a sa rovná funkcia myproc. A mohol by som to používať ako akože pole, reálne, že by som prechádzal cez ten pointer ako cez pole dovtedy, kým sa nebude rovnať nejaká value, kým sa nebude volať rovnať makru nproc, čo je vlastne akože maximálny počet procesov. Mm-hmm. Ten for cyklus úplne si neviem presne, jak si to mám spojiť, pretože to je jediná vec, ktorá mi nefunguje. Aha. Takže ak môžem to nejak využiť, že mi akože poradíte s týmto, tak to by bolo celkom fajn.
Tak for cyklus je viac menej taký syntaktický cukor pre while cyklus, takže je to asi jedno v konečnom dôsledku, ale teda aby mi bolo jasné, že o čo vám ide, čiže vy prechádzate to pole tých procesov? Viete čo, ja vám to zazdieľam, však ako, je mi to úplne akože jedno, však máme záznam to, že to som robil ja, čiže ak sa niekto si to skopíruje, tak, tak akože v pohode. Vyskúšam to zazdieľať. Vyskúšam to. Dobre, povedzte, keď uvidíte. No, vidíme. No dobre, čiže mám tu niečo takéto. Akože ja som to chcel urobiť nejak takto. Že... Aha. Fúha. Ale akože nie je to úplne, že v pohode. Pretože keď si dám ten make grade, tak mi akože niečo mi chýba. Pravdepodobne niečo preskakujem, alebo je to... ja si to úplne dobre neviem predstaviť. Práve preto to bolo také, že neviem úplne, že... No, ako. Tak ešte ukážte ten kód, lebo tam to nejako zvláštne vyzeralo. Čiže na tom riadku 107 tam máte, teda získate si štruktúru toho... vášho procesu, teda ktorý zavolal to systémové volanie. Potom tam máte to počítadlo, potom je tam nejaké X. A teraz čiže kým X nie je N proces, čiže počet procesov, tak ak stav nie je unused, tak počítate, pripočítate a potom idete, urobíte smerníkovú aritmetiku, že k tomu nášmu procesu pripočítate no, ten počet nejaký. Rozmýšľam teraz, že či by som to neurobil Ono ale... Nemám posunúť skú, akože možno preto... Ten, akože, lebo pravdepodobne tú ďalšiu iteráciu robím to isté, nie? Lebo som prakticky, teraz som sa posunul o nula. Čiže prakticky som na tom, čo som bol. Teraz keď sa nad tým tak zamyslím, keď to urobím takto, no, tak áno. Až teraz som sa posunul v ďalšej iterácii o jedno. Áno, ale ako, no, nechcem vám kaziť zábavu, ale ten kód je vlastne celý zle. Len ide o to, že... začnete na nejakom procese, ale teraz ten váš proces nie je na začiatku toho poľa. Ako niečo takéto by ste mohli urobiť, ak by ste začali počítať od toho úplne prvého procesu. No, čiže prvé, čo si musíte uvedomiť, že kde sú tie procesy vlastne uložené, kde sú tie štruktúry procesov uložené. To viete nájsť alebo viete zistiť? Máte to niekde? Tak toto akože neviem, práve ak by som vedel, tak by som určite to použil, ale toto vôbec. Ako čo by ste, či, neviem, či som dobre rozumel, že googlil, alebo... No nie, akože ak by som vedel, kde to je, tak by som to použil, len akože mám toho tu viac otvorené, ale úplne si nie som istý, že kde by som to vedel nájsť, to, akože nejaké pole tých procesov, alebo ak by som to vedel, no tak by som akože to urobil trošku inak. Ja som si to úplne nevedel predstaviť, že či toto je akože ten, od tohto procesu sa to proste nejak, viem si to posúvať, alebo toto som si úplne nevedel predstaviť. Mm-hmm. No, že musíte nájsť to pole, kde sú uložené tie procesy. Ja akurát teraz tu hľadám, že či to nie je niekde v zadaní napísané. A tam máte napísané, že na získanie počtu procesov pridajte funkciu do kernel/proc.c. Tam ste sa pozreli do toho súboru proc.c? Proc.c? Áno, presne tak, že či ste si ten súbor nejako prezreli od začiatku, hej, nie no, od konca. Jasné, myslím, že tam bol nejaký ten, čo to tam bolo, test? Niečo také tam bolo, alebo to bolo s fileom? Nie, musíte od procu začať, lebo tak file sú súbory, my teraz chceme to pole tých procesov. Mhm.
Bude asi niekde nižšie. Ale dobre, toto som si nepozrel. OK, tak to je OK. To je No. asi jedna vec, čo by som si mal pozrieť. Tu No, je asi. to. No to je tá funkcia, to nám nepomôže. Ako ja by som hľadal, lebo ako zvykne sa globálne premene si dávať na vrch súborov, takže by som tam začal. A nájdete Kde to. to vlastne, píše s tým Úplne posledný bod projektom? tej úlohy. Ja, jasné. No, OK, takže tam sa musíte s tým trošku zoznámiť, s tým kódom. A nemusíte čítať teraz, že čo robia jednotlivé funkcie, ale skôr si zistiť, že aké sú tam premenné, aké sú tam funkcie a potom podľa toho. Čiže začal by som od začiatku a išiel by som dole. Nejako stále sa vyhýbate začiatku toho súboru. ja len som chcel vedieť, že kde sa A kde sa používa to to po... máte Ináč, vlastne. to je veľmi dobrý nápad, áno, dobre, dobre to robíte, takže myslím, že už toto vám aj napovie viac, že ako to robiť. No Čiže... dobre, tak ja sa na to pozriem, akože nebudem teraz asi zdržiavať a robiť to sám a ja sa na to pozriem. OK, ďakujem No, dobre, krásne. páči sa. Ako neviem, že či čakajú na otázky a možno hej, uvidíme. Dobre, takže ja mám jednu otázku. Ja som začal robiť Sysinfo a som ešte nekomitol ten trace. Tak sa chcem opýtať, či by som mal najprv komitnúť všetky súbory, ktoré som upravoval a potom ďalej robiť Sysinfo, alebo môžem to najprv spraviť všetko a potom komitnúť. Asi by ste mali každú tú úlohu samostatne komitnúť, ideálne, aby ste to aj vy a aj my zároveň vedeli odlíšiť. Čiže isto je to dobré dať to do samostatných komitov. A potom keby ste to naraz robili, tak potom by ste už mali väčší problém to nejako oddeliť od seba. Museli by ste potom používať add s prepínačom P a pečovať to nejako. Dobre, tak urobím to tak. Ďakujem. Páči sa. A kolega má tu otázku na tretí týždeň, tak ak nie sú otázky na druhý týždeň, tak podľa mňa to môžeme povoliť. Dobrý deň, teda ja som si prešiel už teda aj dokumentáciu, teda knižku, teda tú tretiu kapitolu. A chcel by som teda začať riešiť už ten tretí týždeň a prechádzam si aj tie súbory, ako je tam aj v návode písané, teda ten proc C, aj proc H, aj ostatné, ale vôbec neviem ani ako mám začať. Ako nechápem napríklad, že vždy, keď je vytvorený nový proces, namapujte jednu stránku na čítanie na adresu usyskal. Ako čo by som si mal ešte naštudovať, aby som vedel takéto niečo ako spraviť? Čo si mám prečítať? Pozrime to, tretie cvičenie. Čiže išlo tam o to mapovanie. Čiže dobre, že ste si prečítali tieto veci. Treba potom ísť podľa tých pomôcok, takže tie pomôcky tiež sú ako chronologicky radené, takže by ste mali ísť postupne podľa toho. A čo sa týka toho mapovania, tak tam tá funkcia Map Page sa môže dobre hodiť. Takže neviem, že kde ste. No, Ešte tu na začiatku? áno, proste ešte som nič nenapísal, žiadny riadok kódu, proste snažím sa len prísť na to, že čo mám vlastne spraviť. Hoci je to tam napísané, ale ako keby nestačí mi to. Potrebujem niečo viacej vedieť. Dobre, čiže musíme na začiatok alokovať a inicializovať stránku vo funkcii alloc proc. Vhodné je tiež niekam uložiť referenciu na alokovanú stránku, napríklad do štruktúry proc, podobne ako sa ukladá proc trap frame a proc page table. Takže tu vidíte napríklad, že tu sa sme v tej funkcii alloc proc. Tu sa napríklad alokuje ten trap frame a rovno sa tam aj ukladá.
Takže určite bude dobré do štruktúry proc vytvoriť nejaký priestor na uloženie tej stránky. Podobne treba to potom alokovať. To je tu tento kalok. A potom, čo sa toho týka, myslím, že z toho bodu je to všetko. Lebo z tej alokácie mám aj otvorený súbor proc.h a teda vidím, že ako je písaná tá štruktúra proc, aké tam má teda tie premene vnútri. A vidím, že trap frame je typu, je to štruktúra typu trap frame. Page table je page table, je to tabulka stránok pre usera. A teraz ja mám teda podľa zadania namapovať jednu stránku na čítanie na adresu usiskal. To znamená, že ja mám ako použiť nejakú stránku z tej tabulky stránok pre usera, alebo... Nie, musíte alokovať novú. Čiže podobne ako sa napríklad ten trap frame alokuje, alebo ako sa alokuje samotná tá page table, to si potom môžete pozrieť, skočiť do tej funkcie page table, tam sa tiež alokuje, keď si pozriete UVM create, tak tam je tiež kalok. Čiže základ je v tomto prípade alokovať tú stránku takto nejako, kalokom, uložiť ju potom do príslušného nejakého ako sa to volá, čo je v štruktúre, do fieldu v štruktúre. Ako page table entry, alebo... No musíte vytvoriť page table entry a kalok vracia už adresu tej pamäte priamo. Hej, čiže nie je to page table entry, je to proste už tá pamäť, je to buffer. Vždy, keď zavoláte kalok, tak kalok vám vráti 4096 bajtov, ktoré môžete ľubovoľne využiť. Vidíte, že je tam void, čiže to si potom môžete nastaviť, pretipovať na ľubovoľnú štruktúru. Tuto napríklad to pretipúvajú na štruktúru trap frame, ale v našom prípade chceme na začiatok tej stránky uložiť štruktúru usiscall. Takže to je aj taký hint, že aký typ by ste mali použiť do tej štruktúry proc. Hej, čiže aký, akú jasný položku tam vytvoriť. No to mi tiež vlastne, nevedel som prísť na to, že teraz akého typu bude tá položka. Ale teraz asi už tuším, že kam to smeruje. Tak. Čo sa potom týka ešte tej inicializácie, tak tam musíte korektne nastaviť, teda vyplniť tú stránku, respektíve tú štruktúru. Tak to už si zistíte podľa toho, že čo sa nachádza v tej štruktúre, že čo to tam pridať. A potom, hej, pokračovať ďalej. Keď ste sa pýtali potom na to mapovanie, tak na to je tá funkcia map pages. Je tu aj napísané, že kde to treba mapovať. A potom treba zase robiť opačná operácia k mapovaniu je odmapovanie. Respektíve samozrejme, keď niečo alokujeme, tak to musíme aj dealokovať, čiže FreeProc, tam sa to bude odalokovávať a odmapovávať sa to zase bude v proc free page table. Hej, to som si pozrel tiež teda tie funkcie, ten FreeProc aj proc free page table. OK, dobre. Tak ďakujem teda pekne. Páči sa. Dobrý, ja by som predsa mal ešte otázku ohľadom toho vrátenia počtu tej voľnej pamäte. Áno. Vy ste spomínali, že by sa vlastne dalo to riešiť nejakým globálnym počítadlom. A akože rozumiem tomu, že pokiaľ sa tá pamäť alokuje, tak sa to počítadlo kvázi zníži a pokiaľ dealokuje, tak sa zvýši. Ale ako ja na začiatku... Bez toho, aby som sa dajme tomu prechádzať ten zreťazný zoznam, kde sú vlastne tie zreťazné tie stránky, zistím, že koľko je na začiatku voľných, aby som vedel to počítadlo nainicializovať. No, pozrite si, že ako sa inicializuje ten samotný alokátor tých fyzických stránok. Ja som to
včera na seminári spomínal, že čo sa tam robí, že sa prechádza to pamäťové miesto za koncom jadra až po adresu bolo to Fistop, alebo ako sa volala tá adresa, nechcem teraz povedať blbosť. Bolo to po adresu, hej, Fistop. Takže a tam vidíte rovno aj v tej funkcii, že tam sa tie stránky takým spôsobom pridávajú na ten zreťazený zoznam, že sa uvoľňujú. Takže to počítadlo sa viac menej vie obhospodáriť samé. Pretože tá inicializácia stránok pracuje priamo s tou funkciou K-Free. Takže to si treba pozrieť. Neviem, snáď som odpovedal, alebo aspoň naviedol na to riešenie. Ako no, ja ako nerozumiem, že na začiatku, aká by mala byť tá hodnota. Lebo hovorím, ja chápem ten prechod cez ten zreťazený zoznam, ja som to tak akože aj robil, ale vy ste spomínali, že by sa to dalo riešiť aj cez to počítadlo, že by sme vlastne len dali increment a decrement do alokácie a dealokácie tej pamäte, ale ako ho na začiatku tú globálnu premenu toho počítadla, dajme tomu, nastavím. No, na začiatku nebolo nič, hej, neboli stránky, takže nula. Ako aj pán prednášajúci píše. Lebo nie sú žiadne voľné stránky. Ďakujem. Toto je vlastne tá odpoveď. Aha, čiže vlastne ono kvázi, keď sa vytvára tá pamäť, tak sa tie stránky kvázi nálokujú a uvoľnia sa. Aha, dobre. Vďaka. Je to také možno kontraintuitívne, ale hej, lebo tie stránky vlastne predtým neboli alokované. Zoberie si ich jadro z toho priestoru za koncom samotného jadra až po ten fistop a vlastne nemá to žiadne využitie predtým, tak sa dealokujú a tým vlastne sa stanú súčasťou toho alokátora fyzických stránok. Čiže treba riešiť, ešte doriešiť tú poslednú úlohu Sysinfo. Nie je to také strašné, takže skúste sa s tým poponáhľať, aby ste sa mohli potom zapojiť do toho tretieho labu, len predsa tam sú tri úlohy. Síce tú poslednú som viac menej vyriešil na 90%, tie zvyšné dve potom ešte treba urobiť. Sú ľahké, nemalo by to byť strašné, ale len predsa, ak potom nejaké otázky budete mať, môžete sa ich pýtať o týždeň na cvičení a ja sa s vami vidím na najbližšom seminári o týždeň v stredu. Takže odo mňa všetko. Dovidenia. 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 Dovidenia.